Môžem. Ting, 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 wang, ten, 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 teng, tang, tarang, tang, tang, tang. A je to, a svetlo, To co, Peťo, ideme zahrať z karty, či šach? Môžeme, Milan. Milan, do piči, to co je za meno? To co je? To tvoj otec tak môže byť akurát. Nie je to tvoj, ty, hráme šachy, ja mám bielých a ty bielých, ideme. Co si jebe, ja bielých, ty bielých, čo to že nedá, ja mám čárnych. Tá ja idem troške pováriť polívku, A to co tam dáš? Sačkovú? Nie, to tu najlasnejšiu, za 5 korún. Aha, to tu, co ime vonka. To tu čínsku, co dervíme. Čo to najlepšie, ale nedrví ju, celú kocku tam daj. Nedám. Ty pozbíraj. To zbíram, ale co ty tam dávaš, to co je, celý tam dávaš? Nie, kus cimentu, aby bola hustá. Ale koks, to musí ísť do chúci, tam musí byť koks. Tá dobre, premýšľam a dám tam. Ale figurky tam nedávaj, co si kokot. Ej, už je varím, ej. To ty tam dal figurky, že to guľaš bude. Ej, to guľa nie, to čisté risky. Že risky, keď tam voda. Ej, hráme šachy, ideme. To už konečne hráme, ale to jak si postavil, to co je? Ja neznám Boha. To co je za figurky? Jak si dal? Ty kúpil také, najlasnejšie, ne? Do piči, tak to si ich vyrezal, a ne? Oj, ty jeden. Co zrobíme teraz, co? To co teraz? To co, tá som premenil a sa je poskladaj rýchlo. Tá dobre. Začíname? To začíname, ideš. Dobrý cach, ale slabý. O, co to za svet, so svetlom, blíka dajak. Do piči elektráreň vybuchla. O, ale máš špičku, ešte dobre. Co si kokot, to co robíš? Však palím, ne? Hráme, dáme bližšie ku špička, hráme, ne? Toto dneska nedohráme. Ty znáš, keď ty hodíš špič, Tu kde bereš ten stolek, kde ho bereš? Tá, idem opravovať toto svetlo. Pozná hríbet. Do piči, to co koníka robíš? Tyž, dáme koplo. Co si jebe? Dáme koplo, príjem tam, dám tam a... Do piči, co máš v tým vedérku, vápno? Nie, ale dobre. Prišlo, tyž, kopleme. Do piči, máš ruku jak slon. Tá pozná hríbet ešte raz a dám z mokrú hadru. Piči, nešet si kopne, dávaj pozor. Čo si mi dal na ksicht? Ty jeden, hlupý. Táto už i figurky dojebeš, abo ne? Ej, mám hlavu vedre. Co si šaléry, brekuje ma. Nebrejkuj, co si chuj? Ale však to, hlavu vedre mám. Vyber mi ju. To co ideš stávať celý? Tá, môžeme hrať, ne? Tam môžeme, konečne. Tá ideme, 3. Co sa robí? Kde si išiel? Co si chuj, to co máš tam, Denko? Rukavice. Idem robiť freestylek. Do piči, a že ideš zvárať. Pozná hríbet. No, to už poprav toto svetlo. Co tam celé krúciš? Jak kolotač, Jak centrifuga do piči, to chceš vyštrubovať z roku? Ej, ešte nekrúci. Už necím, ej. Do piči, že to vrtulník. Ej, co robíš? Ešte tak krúciš. Pušte, neže rozdígaš ku susedom. Ej, švička hasla, co zrobíme? Do piči vonka fujavica. To fujavica, to nemám tiež nič plať. Do piči, na tých zapálky na co, to bereš na co? To nemám zapadovať. Zapálky koruna, vlastnejšie, lepšie, ne? Ale nám treba svetlo a ne zapálky. Čo kvôli tam? Jedna zapálka. Ej, Do piči, šachy, kde sú šachy? však máme 2 zapálky. 2 zapálky, to co je? To už iba jednu. Nie, Švíci, paráda! Ej, to co teraz? To skúsim ja tebe na hríbet a uvidíme, čo z toho bude. Do piči, rukavice na co si zaž sú. Aby som krúcil, ne, Indian? Boha, dúfam, že už to popraviaš. Nepopraviam. Joj, to co ty robíš? Ty jeden, co tam tancuješ? Neverím, že si jebnul do švičky, tá ty kokot. Ty si jebnul, ty breakuješ. Tá breakujeme spolu, tá co? To co teraz? Tak hľadaj švičku, ty Indian, ty kúň jeden. Chuj, to na co ideš do kúpeľky? Tak si až spocil. Bo mám len zapálku, tam ešte frér, mám ric nemám, ty jeden. Nemáš riť, zeju máš. To bolo rukavice, ten istého.
máme švičku, ej! Špička paráda, konečne to pozmeračách. Tá, ideme, ne? Což chuj, svetlo nám treba. Co zrobíme, keď nemáme žarovku? Tá do piči v kúpeľni dať sa budze. Co si ty vycáhnul? Jakého falta? Do piči, a toto do autobusu ide. Tá pod mňa hríbe zaše. Do piči, čo to bar veľké. Co nepasuje? Tam šrubovák treba. Což chuj, šrubovák. Novú lampu. Ej, vieš, keď to stojí? Ty jeden. Do piči, to som nášol, nič nebuj. Och, to co to je? Kde zažiješ chuju? Do piči, neverím, že kúpeľka nám hukla. Tá to zoberieme, Denko, a idem hobľovať. Tu co ide, želi s tým? Hobľovať, ty kuň. Ty chuj, a na co si ideš rukavicu? To je tam aký breaker, hop, ej. Do piči, to coši na centrifuge? Ej, som zaslúž žarovku. Boha, to teraz sme už pičiť smajak vo vrecu. O, to co, si ju zlomil, ty kuň. Zlomil, ty znáš do piči, tak poklacala. Ej, to co druhé teraz, do boha. Bo všetko musíš prvé robiť ty. Do piči, da čekáme do rána, kurva, potom zahráme. Možno prídu Fizzly Drizzly, A možno i zasíči do piči, ale letať cez balkón. To co tam Co do piči, že sme, co si chuj, ak tu vážnu vec řešíme. Zdradovo távaš jak indián, to ty, indiáni toto robia. Do piči, to co si zrobil, čo ideš hrať, Cčka? Veľmi vtipné. Do piči, kýry, kde trafím, preháňam. O, zase breakuješ, ne, tam, Matek, klíšte. Naspäť. Do piči, nožničky. A už opravujem, kole tam mi to ide, hop. Kúvaj to, až budeš vidieť, hop! Skúšim. No dávaj, skúš to. O, to je dobre, no. Skúšim. No do piči, zašvic, ešte nešvíci, ešte neráduj. Ej! Švici! Tu cože stalo? To co toto bolo? Kde som? Do piči, zezme. Čo kedajek? V vesmíre. Paráda, hráme šachy. Paráda svetlo. To sme už dajakého praváre, ne? Tá ne? Perfektní sme. Do piči elektrikári, jak ja to. Ešte lepšie. To máš jasne do piči, keď také svetlo poopraviame.